Na najvyššom poschodí našej fakulty sa nachádza Ústav poľnohospodárskej techniky, dopravy a bioenergetiky. Poďme si predstaviť jeho laboratória. Ideme sa pozrieť do laboratória tekutinových mechanizmov. Toto laboratórium slúži na testovanie hydraulických prevodníkov a hydraulických olejov. Napríklad toto konkrétne zariadenie je aktuálne využívané na test nového ekologického, biologicky odburateľného hydraulického oleja. Okrem toho tu máme zariadenie na testovanie filtrov motorového oleja, konkrétne autobusových, ale študentov aj tak vždy najviac zaujíma iba tento veľký kľúč. Teraz sa ideme pozrieť do laboratória konštrukcie spaľovacích motorov. V tomto laboratóriu oboznámime študentov s konštrukciou spaľovacích motorov, ako aj samotných vozidiel. Môžeme tu vidieť princíp hybridného vozidla, alebo môžeme študentov oboznámiť s filtrami, ktoré sa nachádzajú v automobilových vozidlách, či s olejmi, ktoré sú ich súčasťou.